Ďakujem pekne za slovo. Skúsim ešte nastaviť tieto veci. No predo mňou je veľmi ťažká úloha nejako vzbudiť vašu pozornosť po obede. A tak v prvom rade dovolte mi poďakovať organizátorom za zorganizovanie tohto podujatia. V tej dobednej časti ste boli dostatočne vystrašení tým, aká kybernetická vojna a čo všetko vás čaká v nasledujúcom období. Ja by som to skúsil vniesť do toho trošku optimizmu. Ak sa pozriete na aktuálne číslo Economistu, tak je špeciálne venovaná téme svetovej ekonomiky a hovorí o tom, že momentálne, čo tu prežívame, je digitálna revolúcia, ktorá nesie so sebou všetky tie znaky tých iných pohybov, ktoré tu boli v 18. storočí, na začiatku 20. storočia. Čiže jednoducho mení sa spôsob práce, mení sa kde bude pracovná sila a to, čo sa od spoločnosti očakáva. Jednoducho do popredia pôjdu spoločnosti, ktoré sa venujú informačným technológiám a poskytovaniu služieb v tejto oblasti. Naša spoločnosť pôsobí na trhu od roku 2005. Primárne sa zameriavame na spoločnosti, ktoré robia implementáciu informačných technológií v súkromnom sektore aj v štátnej správe. Rovnako robíme so spoločnosťami, ktoré poskytujú direct marketing alebo poštové služby. Čiže všade tam, kde sa pracuje s dátami. A na to nadväzuje aj nejaká ich ochrana. Na Slovensku, napriek tomu, že legislatíva je tu pomerne dlho, od roku 1992 máme prvý zákon o ochrane osobných údajov, ďalší bol v 98. roku, 2002. a teraz máme z 2013. Neviem, aká vaša je osobná skúsenosť s touto problematikou. Ten môj osobný pocit je taký, že sme docielili nejaký formalistický prístup. Že docielili sme to, že robia sa bezpečnostné opatrenia, existuje vypracovaná dokumentácia, ale nezdá sa mi, že nejakým významným spôsobom sa predovšetkým vo verejnosti podarilo zvýrazniť túto tému a vysvetliť, prečo je potrebná ochrana súkromia, ochrana osobných dát. Na európskej úrovni je tá situácia podobná. Máme smernicu, ktorá bola transponovaná do nášho zákona z 95. roku, a v súčasnosti sa pripravuje nové nariadenie, ktoré malo byť schválené, ale vzhľadom na niektoré revolučné prístupy, ktoré prináša, tak jeho schvaľovanie bolo odložené. Ten základný problém, ktorý je pri spracovaní osobných údajov, by som vyjadril na rozdiele medzi prístupom, ktorý robí Európa, Európska únia, a prístupom, ktorý prezentujú Spojené štáty americké. Stretávajú sa tu dve základné ľudské práva. Sloboda prejavu, ktorá je veľmi zvýrazňovaná predovšetkým v USA, a právo na súkromie, ktorého časťou je aj ochrana osobných údajov. Európska únia v nariadení, ako bude kolegyňa o chvíľku rozprávať, chce ísť ďalej a chce jednoducho tieto európske pravidlá, ktoré sa momentálne veľmi obťažne implementujú cez rôzne inštitúty, ako je Safe Harbor a podobne. Chce ich vzťahovať na všetky spoločnosti, ktoré poskytujú služby na európskom trhu. Jedna aktualita, ktorá sa dotýka predovšetkým spoločnosti, ktoré publikujú údaje o osobách, či sú to vydavateľstva, alebo sú to vyhľadávače. Je to rozhodnutie Súdneho dvora Európskej únie proti spoločnosti Google. Asi ste viacerí toto rozhodnutie zaregistrovali. Toto rozhodnutie vlastne prikazuje spoločnosti Google uplatňovať právo byť zabudnutý. Je to právo, ktoré bude aj v už spomínanom nariadení, ale zatiaľ v takejto podobe nie je v slovenskom zákone alebo nie je ani v inej legislatíve, avšak je potrebné ho uplatňovať v kontexte tohto rozhodnutia. Samotná spoločnosť Google nevie, akým spôsobom a do akej hĺbky toto nariadenie implementovať.
Podľa mojich informácií v súčasnosti je ten stav, že dostali 140 000 žiadostí, aby boli odstranené linky, informácie o osobách. Tie informácie sú rôzneho charakteru. Konkrétne v tom prípade toho španielského občana išlo o exekúciu kvôli daňovým nedoplatkom. Jednoducho v jedných novinách sa objavila takáto informácia, tie noviny vytvoril elektronický archív a tým pádom sa vlastne spojila táto informácia o jeho exekúcii z 98. roku a dostala sa do vyhľadávača Google. Jemu vyšlo to, že bol vymazaný, ale samozrejme tých článkov o ňom bolo veľmi veľa, že dokonca na dovolenke v Bulharsku ho ľudia vedeli identifikovať, takže veľké víťazstvo z jeho strany to nebolo. Ak by sme išli do hĺbky, že čo sa kritizuje pri tomto rozhodnutí Súdneho dvora Európskej únie, je to, že je veľmi vágne, že nedáva nejaké základné pravidlá pre to, kedy už má byť táto informácia vymazaná a kedy tá informácia ešte je relevantná. V zásade nerieši ani otázku, že či sa má informácia samotná vymazať, či sa má blokovať stránka, alebo má byť vymazaný iba ten základný link. Ak dovolíte, prejdem k nejakému základnému vymedzeniu tej problematiky, o ktorej sa budeme baviť. Veľmi stručne základný pojem, lebo veľakrát robí problém identifikovať, čo je osobný údaj. Neexistuje nejaká statická definícia osobného údaju a v zásade sú tu dve podmnožiny. Je to akýkoľvek údaj, ktorý sa týka určenej osoby, čiže ak vieme o nejakej osobe, ak ju vieme identifikovať, čiže vieme bezpečne určiť podľa mena, bydliska, dátumu narodenia, že ide o túto osobu, tak akýkoľvek údaj, ktorý sa s ňou spája, je považovaný za osobný údaj. Tá druhá časť je zložitejšia, pretože tá identita, tá určiteľnosť fyzickej osoby je určená na základe niektorých charakteristík a jej určiteľnosť bude závisieť od množiny osôb, z ktorej vlastne túto osobu chceme identifikovať. Návrh nariadenia Európskej únie v tejto oblasti prináša novum, pretože zavádza alebo uvádza medzi osobné údaje aj IP adresu, cookies a ďalšie informácie, ktoré umožňujú identifikovať konkrétnu fyzickú osobu. Okrem osobných údajov máme špeciálnu kategóriu biometrických údajov, s ktorými ste sa možno stretli. Na rozdiel od predchádzajúcej právnej úpravy súčasný zákon umožňuje s určitými výnimkami spracovať biometrické údaje. A tie biometrické údaje, ktoré sú uvedené v zákone, tam treba zdôrazniť, že sú iba demonstratívne vypočítané, čiže jednoducho nie je to, tým biometrickým údajom môže byť aj čokoľvek iné, čo spĺňa definíciu biometrického údaju, čiže je jeho možné pretransformovať na nejaký biometrický kód, teda nie každý sken elektronického podpisu bude biometrickým podpisom, iba ak máme k nemu údaje o rýchlosti písania, zrýchlení tlaku a tak ďalej. S podobnou definíciou počíta aj nariadenie Európskej únie. Aká je aplikácia jednotlivej legislatívy? My sme si pomohli skúsenosťami aj z iných štátov, aby sme demonštrovali tú situáciu, ktorá momentálne je na Slovensku. Lebo tá situácia, iba samotné vykreslenie tej situácie na Slovensku by nebolo veľmi objektívne z hľadiska toho, ako sa Slovenskému úradu darí vykonávať kontroly. Tu sú niektoré najznámejšie prípady z veľkej, alebo z viacerých štátov, zo Švajčiarska a Veľkej Británie. V prvom prípade išlo o neaktualizáciu údajov, čiže povinnosť toho prevádzkovateľa udržiavať údaje aktuálne. Viedlo to k pokute až 4,2 milióna libier. Pri tej švajčiarskej poisťovni došlo k strate pásky s údajmi na ceste do datového centra a zistilo sa to až po jednom roku od tejto udalosti. A podobný prípad sa viaže aj
s touto bankou. Čiže rádovo tie pokuty, ktoré sa ukladajú v západnej Európe, sú v miliónových čiastkach, pokiaľ sa viažú na inštitúcie, ktoré pracujú s citlivými údajmi. Toto sú niektoré prípady z Českej republiky. Opäť tie čiastky síce nie sú v miliónoch eur, ale sú v miliónoch českých korún. Únik dát záujemcov o dôchodkové sporenie alebo citlivé informácie týkajúce sa identity študentov z ministerstva školstva. Ten posledný prípad došlo k úniku dát, napriek tomu, že nedošlo k nejakému fyzickému preniknutiu do budovy, čiže zjavne to bol nejaký zamestnanec a dáta boli zakodované, napriek tomu komerční poisťovňa bola pokutovaná vo výške 3 milióny českých korún. A teraz sa dostaneme k štatistike a niektorým príkladom zo Slovenskej republiky. Ten prvý prípad sa týka spoločnosti, ktorá pôsobila na maďarskom trhu a z toho dôvodu aj tie sankcie, ktoré boli uložené, boli maďarským úradom na ochranu osobných údajov. Ten ďalší prípad išlo o zlyhanie upratovacej spoločnosti, kde brat upratovačky zobral zmluvy, ktoré boli určené na skartovanie a vyhodil ich na smetisko. A tie zmluvy boli aj s osobnými údajmi nájdené. Tam bola uložená pokuta 2323 eur. Ten posledný prípad je všeobecne známy. Nepodarilo sa nám dohľadať nejaké konzekvencie smerom k úradu a smerom k ich pracovníkom. Vieme iba o tom, že boli iniciované trestné stíhanie voči tým hackerom, ktorí upozornili na takýto prienik. A podľa informácií, ktoré sme si vyžiadali, úrad vykonal do súčasnosti od prijatia nového zákona 71 kontrol, 145 mimoriadnych. Tie kontroly sa týkali predovšetkým súkromných spoločností a bolo uložených 19 sankcií. Tie sankcie, ktoré zatiaľ sú slovenským úradom ukladané, sú rádovo v tisícoch eur, čiže nie sú to tie čiastky, ktoré sme videli z Českej republiky alebo ktoré sme videli zo západu. Zákon umožňuje uložiť sankciu až do výšky 200 tisíc eur, pričom návrh nariadenia počíta s tým, že podobne ako je to pri antimonopolnej legislatíve alebo zákone, ktorý reguluje elektronické komunikácie, bude sa počítať sankcia z ročného obratu. Okrem toto je od prijatia zákona, čiže od účinnosti zákona, účinnosť posledného, to je júl 2013. Čiže toto stihol zatiaľ úrad so svojimi kapacitami. Časť týchto dôsledkov alebo následkov nedostatočnej ochrany dát bola už spomínaná v tých dobedných prezentáciách. Pokles cien akcií, sú tu prípady spoločnosti Facebook, Global Payments alebo Morrison Supermarkets. Takisto sa to týkalo aj tých českých spoločností. Tie vyčíslenia nákladov spojených s únikom dát sú rôzne. My sme si pomohli prieskumom spoločnosti Symantec. Títo určili na 136 amerických dolárov s jedným uniknutým záznamom. Odliv zákazníkov a zníženie objemu zákaziek je samozrejme veci, ktoré priamo súvisia s reputáciou. Z mojej strany by to bolo všetko na ten úvod, jednoducho, kde sa nachádza legislatíva v Európskej únii, kde sa nachádza tá aplikácia. Teraz by som poprosil moju kolegyňu, ktorá vám približí konkrétne opatrenia spolu s pánom Kiškováčom a praktické skúsenosti, ktoré máme z niektorých implementácií. Tak ďakujem za slovo. Myslím si, že teda vystrašení ste už boli dnes dosť tým, teda, že čo všetko hrozí. Tu videli sme, aké pokuty hrozia. Natlača sa otázka, kto je zodpovedný za spoločnosť. Zákon hovorí, že za dôslednú ochranu osobných údajov je v prvom rade zodpovedný prevádzkovateľ. To je teda subjekt,
spoločnosť, ktorá spracúva osobné údaje. Zákon o ochrane osobných údajov pozná aj sprostredkovateľa. To je subjekt, ktorý spracúva osobné údaje pre prevádzkovateľa. Aj za spracúvanie alebo za ochranu osobných údajov týmto sprostredkovateľom zodpovedá prevádzkovateľ. Čiže na jeho pleciach je tá najväčšia ťarcha. Za istých okolností, respektíve zosobnenie tej škody, ktorá môže vzniknúť spoločnosti v dôsledku uložených pokút, v dôsledku toho, že sa odškodnenia dožadujú poškodené osoby, prichádza do úvahy, že táto škoda bude zosobnená konateľom spoločnosti z dôsledku toho, že podľa obchodného zákonníka je každý konateľ povinný vykonávať svoju pôsobnosť s odbornou starostlivosťou. Odbornou starostlivosťou sa rozumie to, že zaujíma sa o všetky povinnosti, ktoré daná spoločnosť musí splniť a tieto dôsledne plní. Otázka však je, ste konateľom spoločnosti, naozaj tých povinností je neúrekom. Či sa konateľ dokáže tejto zodpovednosti nejakým spôsobom zbaviť, respektíve môže si pomôcť, zákon to aj predpokladá ustanovením tzv. Zodpovednej osoby. To je subjekt, ktorý je poučený, je vyškolený, čo sa týka ochrany osobných údajov, absolvoval školenie na úrade na ochranu osobných údajov a zodpovedá v každej spoločnosti za dôslednú ochranu. V takom prípade, či už je to zamestnanec alebo obchodný vzťah, keďže táto osoba zodpovedná môže byť aj z externého prostredia, nemusí byť zo spoločnosti, je možné potom samozrejme tú zodpovednosť nejakým spôsobom na ňu prenášať. Otázka je tiež zodpovednosti vedúceho zamestnanca v prípade, ak z pracovných úloh vyplýva, že za bezpečnosť alebo či už v IT oblasti, alebo aj pri inom spracovaní osobných údajov zodpovedá konkrétny, či už vedúci zamestnanec alebo iný, tak treba pamätať na to, že zákonník práce predpokladá, teda, že škoda spôsobená zamestnancom môže byť zosobnená až do výšky štvornásobku jeho mzdy. Pri úmyselnom spôsobení škody je to až vlastne celá spôsobená škoda tam. K úmyselnému spôsobeniu škody môže prísť aj vtedy, ak si ten zamestnanec má vedieť, že respektíve vie, že môže byť spôsobená škoda, že môže byť uložená sankcia a nejakým spôsobom nezakročí, teda nenapraví ten stav. Otázka je teda, že nový zákon je účinný od 1. januára 2013, priniesol rôzne povinnosti. Ja predpokladám, že väčšina týchto povinností už je splnená vo vašich spoločnostiach. Najzákladnejšou povinnosťou je teda prijať dostatočné bezpečnostné opatrenia a tieto zdokumentovať v bezpečnostnom projekte. Predpokladám teda, že všetci bezpečnostný projekt vypracovaný už máte. Otázka však je, či je tento bezpečnostný projekt dostatočný, či je v súlade so zákonom, nakoľko aj z našej skúsenosti vyplýva, že bezpečnostné projekty sa dajú kúpiť cez internet, sú to rôzne vzorové dokumenty, ale tu treba upozorniť na to, že tieto vzorové dokumenty nemôžu splniť požiadavky, ktoré kladie zákon, nakoľko každý bezpečnostný projekt musí byť personalizovaný, musí vyplývať z tých skutočných podmienok, v akých tá konkrétna spoločnosť spracúva osobné údaje. To znamená, že spoliehať sa na nejaké dokumenty, ktoré sú na internete alebo zaslané prostredníctvom internetu, je veľmi riskantné v tomto prípade. Takisto, čo už predpokladám, že sa splnilo v každej spoločnosti, je, že všetci zamestnanci, ktorí pracujú s osobnými údajmi, boli dostatočne vyškolení, boli poučení o tom, aké majú práva, aké majú povinnosti, za čo všetko zodpovedajú pri práci s osobnými údajmi a o tomto ich vyškolení bol vykonaný záznam, ktorý si uchovávate, nakoľko úrad si ho môže kedykoľvek od vás vyžiadať, aby ste mu ho preukázali. Takisto v súvislosti s osobnými údajmi platí, že treba si vymedziť konkrétne informačné systémy, v ktorých sa tie osobné údaje spracúvajú. V jednej spoločnosti môže byť tých informačných systémov 10, 20, záleží to od veľkosti spoločnosti a od toho, v akom prostredí podniká. Tie informačné systémy v zásade sú podľa zákona o ochrane osobných údajov dané účelom, pre ktorý sa spracúvajú osobné údaje. Na aký účel sa spracúvajú osobné údaje? To znamená, že úlohou bolo vymedziť si účely, pre ktoré sa osobné údaje spracúvajú, takéto informačné systémy si zaregistrovať a respektíve vymedziť a pre každý ten účel spracúvania je treba stanoviť si aj právny základ. Prečo je to dôležité? Môžete spracúvať sadu osobných údajov, kde máte síce jeden účel,
spracovanie osobných údajov, ale niekoľko právnych základov. Od každého toho právneho základu závisí, aké osobné údaje môžete spracovať a čo s nimi robíte. Ako náhle vám niektorý tento právny základ zanikne, napríklad dotknutá osoba odvolá svoj súhlas, treba osobné údaje zlikvidovať. To znamená, že treba nejakým spôsobom dohľadať, že aké osobné údaje sa spracovať na základe súhlasu a tieto zlikvidovať. Neviem, či chcete toto. Ja by som potom doplnil asi ku koncu tej prezentácie. Ako to v praxi vyzerá, možno u zákazníkov, ktorí majú obrovskú bázu dát. Ale keď som už dostal slovo, tak by som sa vrátil späť k vypracovaniu bezpečnostného projektu, čiže všetkých tých povinností v zmysle zákona. Ono sa to zdá v prvom momente, že je to jednoduché, bezpečnostný projekt sa na konci dňa nejakým spôsobom vypracuje, formálne sa napíše nejaký dokument. Ale kto si prečítal pozorne tú vyhlášku, tak v tej vyhláške je napísané, že v bezpečnostnom projekte by ste mali mať popísaný celý vývoj, celý ten životný cyklus tých osobných údajov od ich vzniku až po ich likvidáciu. To je všetko v poriadku, pokiaľ ste malá firma, máte vo firme 3 alebo 4 procesy, ktoré viete popísať. My sme sa stretli u zákazníka, ktorý má 3000 zamestnancov, viac ako 1 000 000 klientov, že je tam nespočetné veľké množstvo rôznych procesov a rôznych operácií, ktoré sú vykonávané nad osobnými údajmi. Pre tento subjekt tá implementácia bola doslovne jedna veľká katastrofa z ich stránky. Nevedeli, ako sa majú pohnúť vlastne, ako majú zmapovať tie jednotlivé toky. Tak ako hovorila kolegyňa, vymedzili ste účely, áno, vymedzte účely. Účely môžete vymedziť len na základe toho, že viete, aké operácie sa nad tými osobnými údajmi dejú. Tie sa dejú za nejakým účelom, máte k tomu buď nejakú legislatívu, napríklad v bankách to môže byť nejaké anti-money laundering, nejaká regulácia v tomto smere, regulácia napríklad účtovná je zase iný účel. To znamená, že v podstate by ste mali prejsť všetky procesy v tej organizácii a popísať pre jednotlivé procesy, ktoré sa, vlastne tie úkony, ktoré sa dejú nad tými osobnými údajmi, čo je vlastne účel. Či je to účel daný zákonom, ktorým zákonom, alebo je to účel, na ktorý potrebujete súhlas. Prečo je to dôležité? Pretože tá nová legislatíva, ako bude kolegyňa ďalej hovoriť, hovorí aj o tom, že ten súhlas môžete vziať späť. To znamená, že pokiaľ vy nemáte jasno, kam vám to tečie, za týmto účelom, aké operácie vy v tom vy robíte v tej vašej organizácii, tak potom ani to spätzatie toho súhlasu nebude jednoduché naimplementovať. Hovorím o implementácii. Implementácii v podstate všetko potrebujete naimplementovať do IT infraštruktúry. To znamená, že tie útvary, ktoré sú funkčne zodpovedné, musia si robiť nejakú analýzu a povedať si áno. V súčasnej dobe to robíme takýmto spôsobom. Nová legislatíva dala nové oprávnenia dotknutým osobám. Takýto je gap. A požiadavka na IT bude naimplementovať to tak. Prečo je to dôležité? Dôležité je to ešte z ďalšieho hľadiska. A to najmä z toho, že máte napríklad jednu veľkú databázu, do ktorej vstupujú 3-4 oddelenia, ale všetky majú iné účely, za ktorými spracúvajú tieto osobné údaje. To znamená, že je potrebné naozaj urobiť také riešenie, že toto oddelenie môže tam vstupovať 1 rok, ale účtovníci tam môžu vstupovať 5 rokov, lebo oným z legislatívy je to umožnené. To znamená, nad jedným úložiskom dát máte viacero typov účelov. Je to potrebné naimplementovať do toho IT takým spôsobom, že napríklad, keď tam vstupuje marketing, príde osoba na vašu pobočku, požiada si, áno, ja si už ďalej neželám a ten môj súhlas beriem späť na marketingové účely. To znamená, že marketing už nebude mať prístup, ale ostatné oddelenia, ktoré majú nejaký zákonný účel, alebo účel definovaný zákonom, budú mať prístup. Čiže ono, tá implementácia celého tohto nového zákona a vytvorenie nespočíva len vo vytvorení bezpečnostného projektu. Preto je to veľmi zložité a je to veľmi časovo aj zdrojovo náročné. Bavíme sa u jednej veľkej spoločnosti, u cvičení, ktoré má možno 4 mesiace, pokiaľ to budú robiť externí ľudia, interne je to takmer nezvládnutelné pre tie organizácie, ale v opačnom prípade nedokážu implementovať všetky tie požiadavky. To znamená, že oni nedokážu ani garantovať, že keď niekto zoberie späť súhlas, že nebude oslovený. Niekde sa to dá robiť nejakými workaroundami,
ale väčšinou to býva problém, pretože si treba uvedomiť jednu základnú vec. Pokiaľ máte zákazníkov 500 tisíc alebo máte 1 000 000 zákazníkov, máte 1 000 000 kontrolórov. Máte 1 000 000 kontrolórov. Každý jeden z nich odhalí tú jednu vašu chybu. Nie je to skrytá vec, o ktorej viete len vy. Každý jeden, každá jedna dotknutá osoba je vlastne vašim kontrolórom. A je to najjednoduchší spôsob, musím povedať z praxe, je to najjednoduchší spôsob, ako vás, ako organizáciu, poškodiť v prípade, že sa mi nepáčia napríklad vaše služby alebo som nespokojný s niektorým vašim riešením. To znamená, že napíšem podnet na úrad na ochranu osobných údajov a ten úrad je povinný to riešiť. To znamená, že máte bázu zákazníkov 1 000 000 zákazníkov, tak máte 1 000 000 kontrolórov a každý jeden môže napísať na úrad a ten úrad vám môže udeliť pokutu do 300 tisíc eur. Hej. To znamená, nie je možné to brať na ľahkú váhu. Toho veľkého zákazníka, u ktorého sme to my ako Deloitte implementovali, čiže sme robili tú gap analýzu v jednotlivých procesoch, si to uvedomili, že v podstate je to jedno, či to urobíte správne a dobre a investujete do toho tie zdroje, alebo počkáte si na prvú pokutu a potom aj tak investujete tie zdroje do toho, aby ste to urobili a máte to predražené o tú pokutu. Hej? Toto si veľmi málo zákazníkov uvedomuje, alebo veľmi málo prevádzkovateľov uvedomuje, že naozaj tá báza ich zákaznícka je báza vlastne ich vlastných kontrolórov. Čo sme hovorili, áno, o tých účeloch, dalo by sa o tom strašne veľa rozprávať, čo sa týka, akým spôsobom sa to implementuje, ale ono to spočíva naozaj v tom, že si zoberiete oddelenie, zistíte, aké sú tam toky tých osobných údajov, aké operácie sa dejú, za akým účelom. V tej organizácii, kde sme pracovali my, tak sme mali zhruba okolo 28 až 30 účelov, ktoré boli identifikované. To znamená, že ono ani nemôžete povedať, že tento jeden proces má len jeden účel. To znamená, či to bude proces, či to bude podľa produktu, budete riešiť, tých ciest je viacero, ale treba si uvedomiť, že naozaj treba mať zmapované tie toky osobných údajov. Čím väčšia spoločnosť, tým je to zložitejšie, ale inak, iným spôsobom vy tie účely neviete stanoviť správne. Čiže to je prakticky tá implementácia novej právnej úpravy, hlavne u veľkých spoločností, je takmer niekde až neriešiteľná, alebo sú to projekty, kde na začiatku, keď sme si urobili analýzu, tak nám povedali v tej spoločnosti, no ale to tu budete 2 roky. Okay? Takže sme museli vytvoriť nejaký taký prístup, ktorý sme vedeli zúžiť na nejaké 4 mesiace, tak, aby to mali pod kontrolou, aby vedeli, že ktorý checkbox, kde sa má zaškrtnúť a keď sa zaškrtne, potom čo sa udeje. Kolegyňa bude hovoriť ďalej, potom sa ešte zmiením o tých ďalších veciach, lebo toto je vec implementácie požiadavek toho zákona a tých nezrovnalostí do fungovania tej organizácie a do IT systémov, ktoré podporujú. Ďakujem. Takže sme sa dozvedeli, s akými problémami sa spoločnosti potýkajú pri tom, keď vymedzujú, aké informačné systémy majú. V prípade, že sa teda podarí úspešne vymedziť informačné systémy, je tu povinnosť ich oznámiť úradu na ochranu osobných údajov, to znamená zaslať predpísaný formulár na úrad a oznámiť, že takéto informačné systémy máme v spoločnosti. Tejto zodpovednosti sa možno zbaviť, respektíve vyhnúť sa jej tým, že je poverená v spoločnosti zodpovedná osoba. V prípade, keď je poverená zodpovedná osoba, o ktorej sme už hovorili, potom netreba oznamovať tie informačné systémy na úrad. Ďalšou povinnosťou, ktorú teda treba plniť priebežne, je to, že vzťahy s existujúcimi sprostredkovateľmi, ktoré tu boli už pred účinnosťou nového zákona, treba postupne prispôsobovať novým požiadavkám tejto novej legislatívy. Treba tak spraviť najneskôr do 1. júla 2015, teda tá lehota bola o rok predĺžená, vzhľadom na to teda, že je to istá administratívna záťaž. Tu však musím upozorniť, že v prípade, ak uzatvárate nové zmluvné vzťahy s novými sprostredkovateľmi, tak už treba postupovať podľa nového zákona, to znamená uzavrieť písomnú zmluvu, ktorá má predpísané náležitosti. Ja len, aby som teda upresnila, sprostredkovateľ je akýkoľvek externý subjekt, ktorý pre vás spracúva osobné údaje, napríklad externí účtovníci, keď robia s osobnými údajmi, externí spracovatelia miest, keď spracovajú mzdy pre zamestnancov.
Takisto pred začiatím spracovania osobných údajov treba všetky dotknuté osoby, to sú teda osoby, ktorých osobné údaje sa spracúvajú, informovať a teda oznámiť im všetky informácie, ktoré zákon vyžaduje, najmä o tom, aké osobné údaje o nich budú spracované, za akým účelom, po akú dlhú dobu a tak ďalej. Táto povinnosť tu bola už podľa predchádzajúceho zákona z roku 2002. Ak však nebola splnená do dnešného dňa, treba tak teda spraviť čo najskôr. To sme si teda prešli povinnosti, ktoré teda pravdepodobne už sú u vás splnené. Týmto však nekončí. Počas spracovania osobných údajov treba stále myslieť na dôslednú ochranu, to znamená, že treba priebežne robiť isté procesy. Priebežne treba aktualizovať bezpečnostný projekt. Nakoľko bezpečnostný projekt vychádza jednak z legislatívnych požiadaviek a zo skutočného stavu, v prípade, ak sa zmení legislatíva alebo sa zmení skutočný stav, treba tento bezpečnostný projekt tomu prispôsobiť, čiže doplniť ho, opraviť a tak ďalej. V bezpečnostnom projekte sú zdokumentované bezpečnostné opatrenia, aké v spoločnosti máte, technické, organizačné, personálne. Nekončí to pri tom, že sa zdokumentujú. Dodržiavanie týchto bezpečnostných opatrení zamestnancami treba aj pravidelne kontrolovať. Zákon vyžaduje teda pravidelnú kontrolu, pričom neuvádza žiadnu lehotu. Podľa výkladu nášho úradu na ochranu osobných údajov je to minimum raz ročne. O tejto kontrole je treba vykonať záznam, ktorý je súčasťou tej bezpečnostnej dokumentácie, ktorú tvorí aj teda bezpečnostný projekt. Ako náhle dôjde k zmene spracovania osobných údajov, prípadne sa zmenia pracovné zadania alebo zaradenie zamestnanca, treba ho opätovne preškoliť. Aj keď už bol poučený o svojich právach, povinnostiach, treba to urobiť znova, ak sa zmenia okolnosti. Takisto každý nový zamestnanec, ktorý príde, musí byť vyškolený. S tými účelmi a právnymi základmi, o ktorých sme hovorili, súvisí práve aj tá likvidácia tých osobných údajov. Zlikvidovať osobné údaje v zásade treba vždy, keď je splnený účel, pre ktorý boli spracované osobné údaje. Môže však prísť k tomu, že účel ešte nebol splnený, ale spracovate osobné údaje na základe súhlasu, ktorý možno odvolať. To je novinka v zákone, možno ho odvolať. Preto vy musíte okamžite s tým spracovaním osobných údajov skončiť a musíte osobné údaje zlikvidovať. Takisto s likvidáciou osobných údajov súvisí aj archivácia osobných údajov, o čom sme tu, respektíve archivácia dát, o čom sme tu dnes už počúvali. Napríklad účtovná evidencia alebo osobné údaje súvisiace so zamestnancom. Ak skončí pracovný pomer, neznamená to, že všetky údaje sa zlikvidujú, nakoľko zákon tu umožňuje, že sa archivujú 20 rokov po skončení pracovného pomeru. To znamená, že v takejto dlhej dobe si ich ešte ponechávate a zlikvidujete ich až potom, ako uplynie tá archivačná lehota. Ďalšou povinnosťou, ktorú zákon kladie na prevádzkovateľa v súvislosti s právami dotknutých osôb, sú práve odpovedať zákonnej lehote na žiadosti a námietky týchto dotknutých osôb. To znamená, že každá dotknutá osoba, ktorej osobné údaje vy spracúvate, ako už bolo povedané, môžu to byť 100 000 klientov, sa vás môžu opýtať, aké údaje od nej spracúvate, odkiaľ ich máte, všetky tie údaje, ktoré spracúvate, na aký účel ich spracúvate, akým sprostredkovateľom ich vy poskytujete, keď sú to napríklad veľké poisťovne, ktoré pracujú na báze obchodných zástupcov. Komu všetkému poskytujete tie osobné údaje? Na takéto žiadosti treba odpovedať teda v zákonnej lehote 30 dní bezodplatne. Takisto každá dotknutá osoba môže namietať, ak zistí, že jej osobné údaje boli využité na priamy marketing. To znamená, že na marketingové účely môže namietať ich poskytnutie na tento účel, využívanie na tento účel. V takom prípade tiež treba teda odpovedať a keď tá osoba prejaví nesúhlas s tým, treba samozrejme s takýmito činnosťami skončiť. K tomuto by som ešte chcel dodať toľko. Doterajšia právna úprava pred novou legislatívou ochrany osobných údajov, by som povedal, bola skôr taká statická. To znamená, splníte požiadavky, vypíšete formálne niečo, dosiahnete, je to OK. Kdežto nová úprava zavádza ale procesy pri ochrane osobných údajov. To znamená, že vy v organizácii nie len, že vytvoríte bezpečnostný projekt, vy musíte nastaviť aj tie procesy. To znamená napríklad odpovedanie zákonnej lehote, spätzatie súhlasu, ako sa to udeje skrz celou firmou. Pretože áno, nemôžete to riešiť ako jednoduchú
žiadosť, ktorá príde napríklad na oddelenie zákazníkov, zákazníckej podpory alebo customer care, príde žiadosť o, povedzme, nejaká námietka a tak ďalej. Nie sú pripravené. Tieto jednotlivé jednotky na toto určite nie sú pripravené. Tá odpoveď musí mať, keďže sa bavíme o tom, že podlieha regulácii, musí mať aj nejaké náležitosti, musí byť posúdená nejakou osobou, ktorá je znalá problematiky alebo dedikovaná. Čiže je potrebné nasadiť v tej organizácie už procesy. To, čo doteraz nebolo, to znamená, že celé riadenie osobných údajov bude už subset nejakých procesov, ktoré je potrebné v tej organizácii nastaviť. Pretože môže sa stať, že keď ste veľká organizácia, nebudete vedieť odpovedať, 30 dní nebudete vedieť spracovať nejakú takúto žiadosť, keďže proces nastavený nie je, nevie sa, kto sa k tomu má vyjadriť, bude to kolovať po celej spoločnosti, mailom si to bude posielať kdokoľvek, a zase máte jeden dôvod na to, aby sa sťažoval zákazník na úrade na vaše postupy. To znamená, že čo zaviedla nová legislatíva, zaviedla kompletný subset procesov, ktoré je potrebné implementovať do organizácie. Čiže nie len do IT, ale aj do organizácie. Ono sa to zdá, že je to jednoduché, ale keď sme toto robili u jedného zákazníka, tak naozaj musím povedať, že tam boli dosť veľké trenice, pretože je to ďalšia práca pre tie oddelenia a vždy je potrebné si naozaj stanoviť, kto bude čo robiť, kto bude zodpovedný za tú aktivitu, komu to bude oznámené, kto bude konzultovaný v tej aktivite. Čiže ono na prvý pohľad sa zdá, že to je jednoduché, však pošlu z call centra tam a tam sa to urobí, ale neurobí sa to samo. Je potrebné ten proces niekde popísať a ak vám môžem odporučiť, čo sa týka ochrany osobných údajov, je naozaj dobre spracovať si nejakú jednoduchú politiku ochrany osobných údajov v organizácii, kde budú jednotlivé zodpovednosti a možno popísaný workflow tých najdôležitejších vecí, ktoré sa majú ako diať a ktoré oddelenie je za čo zodpovedné. Takže to ukáže. To sme si teda prešli povinnosti, ktoré máte vo vzťahu k spracovaniu osobných údajov v prípade, že všetko funguje tak, ako má. Čo však máte robiť, ak náhodou príde k nejakému úniku alebo strate osobných údajov? Napriek tomu teda, že zákon z roku 2013 je relatívne čerstvý a nový, tento vám neukladá paradoxne povinnosť, aby ste ho nejakým spôsobom informovali o tom, že vám osobné údaje unikli, alebo teda, že sa stratili. Práve naopak, túto povinnosť vám dáva zákon o elektronických komunikáciách a to teda vždy, keď príde k úniku osobných údajov, bezodkladne to treba oznámiť Úradu pre reguláciu elektronických komunikácií a poštových služieb. Bezodkladne je teda veľmi neurčitý pojem v zásade podľa judikatúry, alebo teda výkladových pravidiel sú to 3 dni, ale teda ak je možné, tak to treba spraviť hneď. Takisto hneď treba informovať každú jednu dotknutú osobu, ktorej sa týkal tento únik alebo zneužitie osobných údajov. Túto povinnosť samozrejme bude zadávať aj nové nariadenie v Európskej únii, ktoré sa chystá, ktoré taktiež hovorí, že bezodkladne je už presne tých 72 hodín. Nezapočítavajú sa tam, teda započítavajú sa víkendy, to znamená, že žiadne výnimky sú tam není. Ak je štvordňové voľno, treba to spraviť do 72 hodín. Áno. Nie, tak. Keďže tá povinnosť je v tom zákone, týka sa to tých subjektov, ktoré sú tam definované ako podnik v zmysle toho zákona. Od začiatku tu teda rozprávame o tom, že na úrovni Európskej únie sa chystajú zmeny. Tieto zmeny sú v súčasnosti v štádiu legislatívneho procesu. Ten trvá už od roku 2012, kedy komisia predložila nový návrh nariadenia o ochrane osobných údajov. Predloženie toho nariadenia pravdepodobne vyplýva z toho, že naozaj v súvislosti s tým vývojom tých elektronických komunikácií dochádzalo k tomu, že ten únik, poškodzovanie tých osobných údajov bol veľmi častý. Od roku 2012 teda prebieha legislatívny proces,
Čo nové prináša toto nariadenie? Toto nariadenie právo priamo už definuje nové práva dotknutých osôb ako právo byť zabudnutý a právo na výmaz. V súčasnosti, ako ste už počuli, sa právo byť zabudnutý aplikuje. Aplikuje sa na základe rozhodnutia Európskeho súdneho dvora. Tu už bude priamo definované. Nariadenie rozlišuje tieto dve práva tak, že právo byť zabudnutý sa aplikuje takým spôsobom, že povinnosťou prevádzkovateľa každého sprostredkovateľa odstrániť odkazy na konkrétnu informáciu, pričom tá informácia niekde zostane. Právo byť vymazaný znamená, že všetky tie informácie, ktorých sa to bude týkať, budú priamo vymazané na tom konkrétnom zdroji. Takisto nariadenie bude osobitne upravovať osobné údaje týkajúce sa zdravia. To už v súčasnosti aj v našom zákone je. Informácie o zdraví tvoria tzv. Osobitnú kategóriu osobných údajov, ktorých sa týka teda prísnejšia ochrana a aj prísnejšia manipulácia práca s nimi. Čo je takou ďalšou novinkou, ktorú prináša nariadenie, je, že každoročne, minimálne raz do roka, bude potrebné vyhotoviť analýzu rizík. To znamená zhodnotiť, ako tie bezpečnostné opatrenia, ktoré ste si zaviedli, ktoré ste aplikovali, naozaj chránia tie vaše osobné údaje. V súčasnosti to spoločnosti robia v prípade, keď vypracujú bezpečnostný projekt, spravia si analýzu rizík, zistia, že ktoré bezpečnostné opatrenia si musia aplikovať a tieto aplikujú. Bezpečnostný projekt majú vypracovaný a v prípade, keď nedôjde k nejakej zmene, tak sa s jeho obsahom viac menej nezaoberajú. Nariadenie však bude vyžadovať robiť túto analýzu rizik každoročne, to znamená, že každoročne bude treba zhodnotiť, či naozaj tie bezpečnostné opatrenia sú dostatočné. Taktiež nariadenie priniesie úplne novú úpravu cezhraničného prenosu osobných údajov. Súvisí to s rôznymi inštitútmi, ktoré dnes existujú pri prenose osobných údajov z Európskej únie mimo, do štátov mimo Európskej únie a taktiež späť. Toto nariadenie, všetky tieto inštitúty ako Safe Harbor v podstate nahradí a bude sa uplatňovať iba tie pravidlá jednoznačne určené v nariadení. Ako som teda už spomínala, ten legislatívny proces sa začal v roku 2012. V súčasnosti je to teda v takom štádiu, že parlament schválil nariadenie v marci tohto roku. Rada sa zaoberala tým nariadením na svojej schôdzi, na svojom zasadnutí v júni tohto roku, avšak neprerokovala celé to nariadenie, mala určité výhrady, preto ďalšiu časť bude riešiť v novembri tohto roku. Predpokladané prijatie toho zákona je približne v roku 2016. Ono môže to byť skôr, môže to byť neskôr, závisí to od toho, ako sa rada s tým nariadením vysporiada. Legisvakančná lehota, to znamená, že tá doba od schválenia, kedy začne byť to nariadenie účinné, kedy ním budú všetky subjekty viazané, sú 2 roky. To znamená 2 roky potom, ako bude nariadenie zverejnené v obchodnom vestníku, bude pre všetkých záväzné. Čo je zaujímavé k tomu nariadeniu je, že v súčasnosti zákon platí pre subjekty, ktoré spracujú osobné údaje na Slovensku a ktoré tu majú sídlo. Toto nariadenie sa bude vzťahovať na všetky subjekty, ktoré spracujú osobné údaje aj napríklad mimo Európskej únie, ale spracujú osobné údaje dotknutých osôb, ktoré majú v Európskej únii sídlo, bydlisko. To znamená, že všetky subjekty, tak napríklad Google, aj keď má sídlo mimo Európskej únie, spracujú osobné údaje subjektov, ktoré majú bydlisko v Európskej únii, to znamená, že bude sa musieť tým nariadením riadiť. A to bol vlastne náš posledný slajd, takže ďakujem za pozornosť. Keby ste mali akékoľvek otázky, tak sa nás kľudne pýtajte, sme tu všetci traja, prípadne kedykoľvek neskôr. Nech sa páči. Možno, že to bude zaujímať aj ostatných. Chcel by som sa spýtať, kedy je povinnosť organizácie urobiť bezpečnostný projekt na informačný systém. Stretol som sa s názorom, že je to len vtedy, keď sa v tom informačnom systéme spracovajú tie osobné údaje osobitnej kategórie, a to len vtedy, keď je ten systém pripojený na internet priamo, čiže nie za perimetrom. Je tento názor správny?
Zákon vyslovene hovorí, že bezpečnostný projekt treba vypracovať vtedy, keď sa spracúva osobitná kategória osobných údajov v ktoromkoľvek informačnom systéme a prípadne, ak tento informačný systém je pripojený na internet. A teraz tie pojmy sú teda, výklad tých pojmov je následovný. Osobitnou kategóriou osobných údajov je napríklad aj rodné číslo. To znamená, že stačí, aby ste mali jedného zamestnanca, pri ktorom spracúvate osobné údaje osobitnej kategórie, čiže jeho rodné číslo, a už máte splnenú prvú podmienku, aj keď v ostatných informačných systémoch nemáte žiadne rodné čísla, žiadnu osobitnú kategóriu. Pripojenie na internet úrad vyklada tak, v zákone je to teda neurčitý pojem, úrad na ochranu osobných údajov to vyklada tak, že stačí, aby bol toto zariadenie technicky pripojiteľné. To znamená, že ak je to klasický počítač, notebook, ktorý dokážete pripojiť káblom alebo cez sieť do internetu, tak už je splnená táto požiadavka. V súčasnosti nie. Je to teda takto to úrad uplatňuje. Metodické usmernenie zatiaľ na toto nie je vydané. Ešte má niekto nejakú otázku? Tak v prípade, keď nemá, tak ďakujeme za pozornosť a odovzdávam teda slovo ďalej.